Zlíne takmer každý rok. Výnimkou boli iba roky 2016 a rok 2020, ktorý bol. Tak, český kapitán versus slovenský brankár. Môžu pamätať spôsobení vo viacerých kluboch, ale tu je teraz šanca na odpoveď pre slovenský tým a môže... Dobrý center Slovákov a tí otvárajú skóre. Tomáš Zemko. Ďalšie slovo. Zakončenie z veľkej diaľky, ktoré dokázal ešte prebrať. Si to chceli okamžite zrýchliť a naši si musia teraz dávať pozor, pretože Česko sa dokázalo dostať za defenzívu nášho tímu. Brankára naši dokázali loptu získať. Tomáš Bojčík. A dobrá! Na rozdiel od Slovenska sú v kádri Česká výhradne hráči. Martin Kulas. Kulasov strelecký pokus ľavačkou. Nezastavil Jižího Pšenicu. A strela na slovenskú bránu. Dobre, Dušan Perniš reflexívne ľavačkou.